Milí poslucháči, vítajte pri júnovom koncoročnom vysielaní nášho Rádia Dvojka. Tento školský rok je to naše druhé stretnutie. V januárovom vysielaní sme vyhodnotili prácu školského parlamentu za prvý polrok a prišiel čas vyhodnotiť našu činnosť za druhý polrok tohto školského roku. V druhom polroku sme chytili druhý dých a pokračovali sme v našich naplánovaných aktivitách. Vo februári sme oslávili Sviatok zaľúbených niekoľkými spôsobmi. Každá trieda si zhotovila svoju vlastnú schránku na valentínsku poštu. Opäť ste dokázali, že ste veľmi kreatívni. Žiaci 9. ročníka predávali punč na oboch recepciách a aj o valentínske lízatká a koláčiky bol obrovský záujem. S Valentínom sme spojili i Hug Day, deň objatí, takže lásky sme mali na rozdávanie. Marec bol venovaný čítaniu. Tejto aktivity sa odvážne zhostili žiaci úspešní v recitačných súťažiach Vincent Hajko, Martin Šuška a Soňa Jančiková, ktorí navštívili mladších žiakov, viedli diskusiu o benefitoch čítania a predniesli svoju víťaznú prózu a poéziu a po zodpovedaní otázok odmenili mladších žiakov cukrikmi. Marec je extrémne dôležitý mesiac pre žiakov 9. ročníka, ktorých deň pred náročným cestovaním T9 monitorom svojou návštevou prekvapili žiaci 1. ročníka, aby ich povzbudili, popriali veľa šťastia a darovali vlastnoručne vyrobené symbolické štvorlístky, pretože aj maličkí žiačkovia vedia, čo pomáha, keď sa necítime úplne v pohodičke a čaká nás nejaká životná skúška. 21.3. sme sa zapojili do ponožkovej výzvy a spoločne si pripomenuli Svetový deň Downovho syndrómu. Oblečením rozdielných ponožiek sme dali najavo, že si uvedomujeme odlišnosť ľudí s Downovým syndrómom, ale aj to, že ich v ich inakosti podporujeme a akceptujeme. Ku dňu učiteľov každá trieda na dvore vytvorila písmeno vo vylosovanej farbe a spoločným poskladaním slova ďakujem a odovzdaním ďakovnej kartičky so sladkou drobnosťou vyjadrila vďaku za ich náročnú prácu. 1. aprílový deň. Niektorí odvážlivci využili na premiestnenie sa do školy v pyžame, najobľúbenejšom outfite. Samozrejme až po teplákoch. V mesiaci apríl sme spoločne s portugalskými študentmi navštívili útulok v Leviciach a venčili sme štvornohých miláčikov. Niektorí nám dali riadne zabrať a miestami venčili oni nás. Veľkonočné hľadanie vajíčok. Deviatáci si pre prvákov pripravili veľké prekvapenie. Kým prváci cvičili, v ich triede boli ukryté veľkonočné vajíčka, ktoré si každý prváčik po nájdení mohol vymeniť za sladkú odmenu. Prváci boli nadšení a deviatáci si tak mohli zažiť ten krásny pocit, keď rozdávajú radosť. V máji sa 5 našich členov zúčastnilo každoročného stretnutia školských parlamentov, ktoré sa konalo v Kontakt Café. Na stretnutí sme predstavili naše aktivity a spoločne absolvovali team building s parlamentmi z iných škôl. Na základe tohto stretnutia a informácií sme podali žiadosť o členstvo v Nikrame a dňa 17.6.2025 sme sa oficiálne stali členom tejto mládežníckej organizácie. Takže tešíme sa na spoločné aktivity na regionálnej úrovni. V júni sme oslavili Medzinárodný deň detí. Žiaci 8. a 9. ročníka pripravili 30 stanovíšť pre mladších žiakov, ktorí si na nich mali možnosť preveriť svoju šikovnosť, vedomosti a fantáziu. Za ich úsilie boli odmenení a o dobrú náladu sa postarala trojica DJov z 9. A triedy. Stihli sme i No Backpack Day, deň bez školskej tašky. Táto výzva má však aj hlbší význam. Nie každé dieťa na našej planéte má prístup k vzdelaniu a k školským pomôckam. Mnohé deti musia kráčať do školy pešo dlhé hodiny a svoje pomôcky si do školy nesú v rukách alebo v tom, čo nájdu doma. Tak sme si to vyskúšali čiastočne i my. Symbolické pasovanie deviatakov. Prváci predali štafetu deviatakom, keďže práve oni sa na budúci školský rok stanú prvákmi. Popriali im veľa úspechov a aby sa aj oni cítili na novej škole tak dobre, ako sa i oni cítili vďaka ním. Darovali im symbolickú ceruzku, aby nezabudli, že každá chyba sa dá v živote vygumovať a môžu začať od znova. A na záver, zber papiera. Po zbere informácií sme zistili, že na 3. mieste sa umiestnil žiak zo 7. C triedy Simon Pajerský, ktorý priniesol 120 kg.
Druhé miesto obsadil taktiež žiak zo 7C, Martin Šuška, so 125 kg. Prvé miesto obsadil žiak prvej A triedy, Maťko Števko, ktorý priniesol 300 kg. Ďakujeme každému, kto sa zapojil. A poďme k vyhodnoteniu súťaže o najtriedu. Tretie miesto s počtom bodov 65 obsadila 5. B trieda. Druhé miesto s počtom bodov 66 obsadila 5. A trieda a na prvé miesto s počtom bodov 72 sa dostala 7. C trieda. Ďakujeme za vašu aktívnu prácu a podieľaní sa na živote školy. Sme škola plná života. Prajeme vám hlavne krásne letné prázdniny plné slnka, pohody a veselých zážitkov. Lúčia sa s vami predseda školského parlamentu Eliška Kadašiová a podpredsedovia Ema Homoľová a Tomás Rafael Wagner. No bohužiaľ, sme žiakmi 9. ročníka a našu činnosť končíme. Takže dávame vám do povedomia. Ak máte záujem podieľať sa na živote školy a chcete zastupovať žiakov našej školy, prihláste sa v septembri a staňte sa aktívnymi členmi školského parlamentu.